Aký to bol pocit byť v tom rozstreli? Hrozný. Nepríjemné. Akože my sme do určitej miery samozrejme pripravení vždycky, to je, tam trpne človek hrozne, takže my sme boli pripravení na to, ale tancuje sa horšie ešte než ten prvýkrát, takže blbý pocit, no zlý. Najednou ťa dostane taková zvláštní slabosť. Nemala si pocit, že zrazu nevieš žiadny krok ani nič, lebo väčšinou mi to hovoria, že sa boja pred tým betlom, že už nič nezatancujú. No tak ten pocit som mala, že neviem vôbec nič, ale hlavne tá slabosť v nohách a když je to u jajfu, tak tam je potřeba hodně prošlapávat a to šlo docela špatně, no. Byla tam aj nějaká ta myšlenka, že fíha, asi končíme, bude nám smutno? No, taková ta představa, že to všechno skončí, tam samozřejmě padla předtím. Tak jasné, už člověk tam je dva, keď jsme ještě, už tam stojíme a ještě jsme ani tancovali, tak člověk už ráta s tím, že samozřejmě vypadne, ale hovorím, museli jsme bojovat, jakože tak, jak Filip bojoval, museli jsme bojovat aj my, no. Akurát to mám o to viac mrzí, že sme tam boli s Filipom, no, lebo Filip to bol, jak si ja stále hovorím, môj kôň, takže to mám mrzí, že sme tam boli s ním. Ale ty si týmto plníš trošku taký svoj cieľ alebo sen, že sa teda prebojuješ ďalej, než keď si to skúšal prvýkrát v Let's Dance. Tak áno, ja som hrozne rád, že som sa dostal už teraz o dve kola ďalej, než som bol predtým, čiže pre mňa je to naozaj veľmi, ako mňa to teší. Jednak ma teší, že tancujem s Ivetou a že proste ona do toho dáva maximum aj na tréningoch a ja som hrozne šťastný, že tancujem s ňou a dúfam, že to pôjde ešte ďalej, že to budúce kolo nebude nejaký náš finish ešte, tak budeme makať celý týždeň na tom, aby ten tanec bol ešte lepší. Áno, chce sa vám ešte? No samozrejme. Jasné. Ešte víc.